Martine, chápu, že to není absolutně jednoduché, ale kdybyste na dnešním utkání musel říct, co bylo absolutně nejhorší, co by to bylo? Vstup do utkání. Vôbec sme nevstúpili tak, jak sme chceli. Neviem, či tam bola nejaká obava z tej Plzne, alebo nejaké ťažké nohy, neviem si to vôbec vysvetliť. Bolo to strašne ustrachané od každého z nás, čo sme nastúpili a vlastne Plzeň to využila. Dá sa povedať, že sme vedeli, ako na nás vybehnú, keď sa ukázali tie zostavy, sme vedeli, že s akým cieľom do toho pôjdu. Aj tak sme si s tým nevedeli poradiť, takže za mňa ten vstup do toho zápasu a potom samozrejme zlom bola ta červená karta. Pojďme se podívat na pár těch gólů. Zaujal mě ten čtvrtý. Křičel si tam Aleš Mandous? No, asi jo, ja teraz nevím, nechcem to nejako... Ja som tam podvedome videl, že tam Mandy ide, išiel som tam nejako s tým hráčom a ja už potom som ani nevidel, že čo sa tam vlastne stalo. A při pátém gólu to bylo spíše štěstí, to zakončení patičkou. Přišlo mi, že jste šel do skluzu, vše zavřeno, nebo jak vy jste to vnímal? No, ako ste povedali, ja som išiel vlastne do skluzu, chcel som presne tú prvú tyč som chcel zablokovať a Vidric mi to dal vlastne nejako petou medzi nohy alebo nejako, neviem, asi som tam mohol som to nejako ustať, ho nejako zablokovať. Hovorím, chcel som to zablokovať, možno, že už taká prehnaná snaha za toho stavu 0-4 a dopadne to ešte horšie. Jak děsivé to je z pohledu obránce? Máte v hlavě, že hodně inkasovaných gólů, konkrétně 16 za 5? Určite to máme v hlave. Myslím si, že konkrétne aj všichni v šatni to máme v hlave, že tých golov dostávame fakt hodne a dá sa povedať, že na tom aj pracujeme v tých tréningoch a budeme musieť ešte pridať ešte viacej do detailov a hovorím, dneska to bolo náročné, taký super ako Plzeň, ešte o jedného víc. Samozrejme, mali sme si s tým poradiť inak, ale bolo to hodne náročné. Děkuji za rozhovor. Ďakujem.